Danka Tótová je dnes taká zlatá, že nás naučí na svojom kurze pozlacovať. Budeme robiť takú techniku pozlacovania. To znamená, že máme rôzne také metalické plátky, rôznych farieb, rôznych dekorov a budeme pozlacovať sklo. Tá technika pozlacovania chytá aj na kov, aj na nejaké umelé hmoty, sádrové, drevené odliadky. My budeme robiť s vločkami, lebo ten dekor je taký atraktívnejší, taký modernejší. Takže budeme používať takéto krásne vločky, zlaté. A to je naozaj veľmi jemnulinké. Veľmi jemnulinké sú. Na techniku pozlacovania, či už vločkami alebo plátkami, budeme potrebovať rôzny pozlácovací materiál, špeciálne lepidlo a fixačný lak, jemné štetce a samozrejme vhodný predmet na dekorovanie. Čiže ono sa to pozlacuje zvonku. Môžeme kľudne aj zvonka, aj znútra. Keď tam chceme dávať nejaké to ovocie alebo použiť ako svietik na sviečky, tak kľudne to môžeme dať aj zvonku. Čiže natrieme to sklo jemnou vrstvou, netreba veľa. Keď nám trošku spriesvitne to lepidlo, potom nanesieme tam tie plátky. Počkaj, to budeme nanášať po jednom tie vločky? Nie, vysypeme. Aha. Budeme sypať zlato. Aha, môže sa to umývať potom? Keď nám to vytuhne, je ešte jeden vrchný lak. A ten nám to vytvrdí a potom to môžeme umývať. Ale do umývačky by som to asi nedávala. Radšej nie. Musíme to lepidlo naniesť na celú plochu teraz? Natrieme si to lepidlom, necháme to trošku to lepidlo zavednúť, nie priamo na čerstvé lepidlo, tie plátky metalické. Prečo? Čo by sa stalo? Nechytí to ten tvár, aký by to malo byť, čiže nevystresá. My vlastne robíme niečo takéto, ako je tu však. Presne tak. Tu na čo je tento tanier pred nami. Ano. Tu sú také pierka. To tam ako vzniklo? Keď nanesieme tie plátky metalické, môžeme si zobrať nejakú ihlu. To také ešte nezatuhnutého a vyriť. Môžeme kľudne tam spraviť aj nejaké písmenka alebo nejaký odkaz taký skrytý. A tieto, čo sú s takým aj vzorom, na to je špeciálne plátky, čiže sú rôzne, nielen teda jednofarebné. Keď chceme pozlacovať, asi je toho na výber naozaj veľa. Je, veľký výber je. A toto je tiež tou technikou robené? Toto je inou technikou robené, toto je mozaika krakla a tu sa teda chystáme niekedy na budúce roky. Á, hodí sa to k tomu. Hodí. Lepidlo nám už začína zasychať, tak môžeme začať sypať vločky. Takže trošku si to nadvihneme, len takúto hrubšiu vrstvu nasypeme tie vločky. Ale škoda tých, čo padajú, dúfam, že ich využiješ ešte. Využijú sa určite. Potom použijeme štetec a pomocou štetca prihladíme tie vločky na to sklo. A tie, čo tu na tak odstávajú, tak s tými čo? Keď to úplne uschne to lepidlo aj s tými vločkami, tak pomocou čistého, suchého štetca, najlepšie mäkkého štetca, by som povedala priam, očistíme, čiže vyšúcháme trošku. To znamená, že ich tam môžeme popritláčať. Môžeme štetcom, môžeme rukami. Ako dlho to bude schnúť? Také 2-3 hodinky. Ale keď si chceme pomôcť, že to chceme mať rýchlo nejaký darček urobený, tak za 20 minút fénom on nám troška povyfikuje. Dobre, takže očistili sme tie odstávajúce kúsky a môžeme to natierať. Potrebujeme to zafixovať, takže na to je tiež špeciálny lak. Ešte viacej to uhladí a úplne nám to... Tak to scelí vlastne. Áno, scelí celú tú plochu pozlatenú. A to ako dlho schne tento posledný teda lak? Dosť dlho, takže treba ho nechať takých 10-12 hodín. Takže to nie je darček na rýchlo, keby sa to niekto rozhodol vyrábať. Treba ho robiť skôr. Treba robiť skôr, ale to pozlacovanie určite stojí za to, lebo je to taká technika nie moc známa, ale veľmi atraktívna. Nič vzlom, ale ty si sa aj samu seba dosť pozlatila. Áno, mám pekné nechty. Áno, to znamená, že keď dorobíte takúto misku, budete strašne zlatí.